Ahojte a vítajte v našom podcaste Dve matky, dva svety. Sme dve kamarátky. Matky, pasujúce sa s mamičkovaním na dvoch rôznych kontinentoch. Ja som Zdenka a žijem na Slovensku. A ja som Monika a žijem na Floride v USA. Nie sme odborné poradenstvo, len dve mamičky, ktoré žijú v dvoch rôznych svetoch a rady sa o tom rozprávajú. Ak vás zaujíma, ako je to u nás v porovnaní so svetom, tak počúvajte ďalej. Takže v dnešnej epizóde sa ideme venovať teda našim pôrodom a príbehom, teda ako prebehli naše teda pôrody, ako sme to teda zažili, čo určite teda všetci sa na to veľmi tešíme. Že sme si to pripomenuli, aby sme náhodou nezabudli, že? Pospomínať, no. Pospomínať. A porovnať. No a porovnať, no. Tak no, pri tých pôrodoch je to také, že aj každá žena, každá má proste, či už v akej krajine je to vždycky o niečom inom. By som povedala, že neexistujú dva rovnaké pôrody, lebo vždycky to tej žene a lekárovi a danej situácii a asi aj jedno, že v ktorej krajine sa ten človek nachádza, ale tak samozrejme asi prístup toho lekára teda záleží samozrejme a môže byť rozlišný teda. Ale tak to myslím, že zase by som povedala, že je také individuálne. Od školy a od toho, ako je kto by trénovali. No. Ale tak neviem, u nás napríklad dosť si všímame, že začína panovať taký názor, že chodia ženy radšej aj niekam von rodiť. No to som si tiež všimla. Takže tam potom možno, že skôr sa podebatovať aj s niekým, kto to praktikoval a že prečo. Ale tak z toho okolia blízkeho mám pár kamarátok, čo chodia do jednej nemocnice mimo a rozprávali mi, že prečo. Takže z toho hľadiska to viem porovnať, aj pochopiť, aj keď zasa by som asi mala trošku strach, obavu, že keby sa mi to stalo znova, že rodím o 2 týždne skôr, tak si neviem predstaviť, ako by som tam šla. No je to, že niekedy je to také, že nevieš, záleží ako ďaleko to máš do takej danej pôrodnice a neviem si to moc predstaviť, ako by som to naplánovala teda. A ty si teda rodila 2 týždne skôr, ako hovoríš, a ako úplne prirodzený pôrod, alebo si mala cisársky rez, a akým spôsobom? Ja som rodila prirodzene, teda fyziologicky. A bolo to 2 týždne dopredu a pamätám si večer predtým, teda som rodila 9. februára a 8. februára večer som si povedala, že idem si dobaliť ešte teda tašku do nemocnice pre seba, lebo malého som už mala pobaleného. 8. februára, hej? Áno. Si šla ty baliť tašku? Ja áno. Ja som mala mať termín. No tým, že ja som bola pripravená na to, som sa tešila, že som mala termín 22.2.2020. Áno. Taký som mala termín plus mínus. Pekný. Alebo mi dala ešte druhý 20.2.2020. Čiže som to tak akože rátala, že wow, že to určite bude náš prípad, že budeme mať taký pekný dátum. Takže som ešte bola taká v kľude, nič tomu nenaznačovalo, že by som išla 2 týždne dopredu rodiť. Takže malého som mala nachystaného, toho sme začali asi tak nejak v tom 5. mesiaci, keď som bola tak chystať, že teda do pôrodnice veci a doma veci a izbičku to až nejak v 8. mesiaci asi. Hej. No izbičku, postielku, hej. Postielku, a také nejaké veci domov, aby potom sa tak hovorí, že aby potom nebola väčšia nejaká bolesť, keď tak mi to aspoň bolo povedané v tom mojom okolí, teda tých najbližších žien, sa niečo, že mám byť ešte stále taká opatrná, lebo môže sa stať čokoľvek. Ale tak sme to teda v tom 9. mesiaci, keď som bola, už to nepamätám, týždne, to sa na tie týždne, akože som teraz v tom a tom týždni, no tak to som ja začala 8. februára riešiť seba a som si povedala, že idem si teda nachystať tú tašku, nech mám pokoj. Tak som si večer poukladala nejaké tie veci podľa toho zoznamu, lebo tých zoznamov je dostupných u nás dosť, vieš sa, hej, že čo si máš zbaliť. No tak som tam niečo pobalila, hej, že teda nejaké to kefku a čo, pyžamko tam som si poukladala. No napríklad ja som počula nejaké také story, že máš napríklad nejaké veci trošku prikázané, čo si máš doniesť do pôrodnice tunak. Čo si teda, že musela zbaliť, alebo neviem, také storky, že si musíš vlastný toaletný papier doniesť, alebo takéto veci. Napríklad, neviem, že... To už si nepamätám, ale je to stále tak,
že keď ideš na operáciu alebo teda do nemocnice, tak si musíš doniesť toaletný papier. Ale... Čo napríklad si ešte také mala, že prikázané, že si máš doniesť, alebo... No to keby som si pamätala, akože úplne presne. Viem, že nejaké plienočky a takéto veci oni poskytli tie prvé dni, ale musela som si doniesť plienky, hej, že nepokryli ťa na tie 4 dní. Ani tie vložky veľké, v podstate tie poporodné nekryla nemocnica. Čiže to si musela tiež v podstate zaobstarať a... No toto napríklad my vlastne vôbec sme nemali v popise, že si to musíme... My sme ako príkaz dovoz sme vlastne nemali nič doniesť si, hej. A v podstate všetko nám tam bolo zabezpečené, aj tie veľké vložky, však to nás tam balili do takých tých podušiek kadejakých, čo sú to podložky, to sme nemali v podstate také klasické. Ale vlastne my sme si nemuseli nič doniesť. Tuto je iba outfit pre dieťa, aby si ho mohla teda odniesť. Odniesť domov. Oni tu, čo si ja pamätám, tak keď sa narodil, tak ho obliekli oni do nejakého takého erárneho oblečenia, ale všeobecne, keď ideš na operáciu, tak dostaneš v papieroch pokyn, že čo si máš doniesť do nemocnice. Tu. Nedávno som bola na jednej a takisto som mala nejaké niečo predpísané, ale nie je to tak, že ti skontrolujú tašku a nepustia ťa dnu, ale proste bez toho, čo ideš teraz robiť? No nemáš tam, hej. Ja si pamätám, že... No bez toaletného papieru, neviem čo. No, tak to bolo... Ako určite by ma tam nenehali možno, že bez, hej, že by mi poskytli, ale zasa, keby to mali takto každej, tak to není štandard. Hej. Tu, v nemocnici, no. Takže ja som rodila tu v Martine a pamätám si, že keď sa narodil, tak... No však to si povieme ešte. Idem asi predbiehať. Začni od začiatku, hej, dobre, začali ti, teda balila. Kedy ti začali, balila si teda, áno, z seba. Večer som si šla ľahnúť a v noci o 2:00 som sa pretačala na druhý bok, ako sa vraví, a ja som sa pretačala tak, že som si musela držať brucho, aby som sa vôbec pretočila sprava na ľavo. Na chrbte už vôbec akože, to sa ani nemá teda. Tak som si to brucho tak prehodila na tú pravú stranu a zrazu som zacítila, že mi praskla voda. A to som teraz nevedela, že ja som asi, že mechúr slabší už. Hej. Tak som ale v sekunde, hej, že ti myšlienky, ale tak už bolo jasné, že to je teda tá voda. Tak som sa hneď dala na 4. Hej. Tej posteli. A hneď som si tam niečo zabezpečila teda a už som drgala do priateľa, že teda vstavaj, že ideme. A ten vstal v styk. Ja som ináč bola prekvapená, že som bola v kľude, ja. Hej. Tým, že sme asi chodili na tie prípravy, alebo neviem, teda, že som bola psychicky pripravená na to. Lebo ona, tá dula tiež nás pripravovala, že keď mi odtečie plodová voda, toľko a toľko máš času, ale aj v nemocnici. Tam boli také kurzy, ktoré sa potom platili. A ty si vlastne chodila na takýto kurz? Že ja som chodila aj do nemocnice na kurz. Tam to bolo platené, tuším, 50 € za 4 kurzy boli. A to ťa tam učili vlastne to dýchanie alebo ti tam povedali, že... Dýchanie ma učila dula. Dula ťa učila v nemocnici dých ani, čo si ja pamätám, ani zďaleka, ale ukázali nám tam sálu porodnú, že v nemocnici, potom nejaké tie, zhruba, že ako to dieťatko ide dolu a hej, na nejakej tej makete, niečo nám tam... Ale na to si až tak nespomínam dobre ako na tú dulu, že ona ma vlastne fakt učila, že tie dýchové cvičenia, ja som si to aj písala do tých, to sme sa aj učili, aj vlastne ten môj partner, aby mi to vedel pripomenúť, že v akej fáze mám ako dýchať. Že ona myslím, že úplne super, lebo napríklad my sme toto vôbec nemali. Ako mali sme takú jednu asi hodinu, že nás poslali na také proste, že nejaká príprava. A to by som fakt povedala, že to bola asi hodina, pustili nám tam nejaké video, pôrodu, tiež nám tam ukázali nejakú maketu, zaželali veľa šťastia a finito. No, tak to je, ako každý sa, jasné, že asi to tak aj berú, že nech sa každý pripraví tak po tej svojej linii, že asi ako neviem, tak ale napríklad, by som brala to napríklad to dýchanie a tak, že keď si teraz porovnám tie 2 pôrody, čo som mala ja, tak... To si myslím, že tá dula je super, že ťa naučila tomu dýchaniu, lebo to, ja som pri tom prvom pôrode nevedela, čo robím. A pri druhom som dýchala a rozdiel akože veľký. Kde si sa naučila dýchať potom? No neviem, nejak si sama som na to prišla.
V tom druhom prípade som vyslovene na to nejak sama prišla, že som tam fúčala jak lokomotíva a pomáhalo mi to. Ale pri tom prvom proste, no a nikto ma to neučil, akože. Ale keď si tie pôrody porovnám, tak ten druhý, aj muž hovorí, že v tom druhom pôrode, že som bola úplne inak na tom. Inak na tom. A to z toho dýchania vlastne. Že toto je super, že tá dula vlastne obidvoch vás toto naučila. To vlastne, ja som nemala poskytnuté toto. No, ona to dala do takých tých fáz a tam fakt sústredila som sa na to. A v podstate aj ten partner mi to tak ako pripomenul, že teraz takto, hej, nie takto. Lebo už ideme a už ona to aj vysvetlila teda z pohľadu toho fyziologického, že čo sa vtedy deje a vtedy ti príde zle, keď to budeš robiť takto. Hej, čiže musíš takto. Čiže úplne až do takých detailov to vysvetlila. No takže začal pobehovať teda, keď sa vrátim k tomu, že čo teda ideme robiť a kde máš teda tie tašky a čo vlastne ideme. Tak ja som sa posadila, pomaličky som prešla do kúpeľne, zistila som, že netečí teplá voda, lebo však u nás samozrejme, pozdravujem, teplárne, no však takto funguje XY rokov, hej, že proste odstavia na nejakú dobu a to bolo vlastne február, takže odstávka. Takže ja som sa v tej studenej vode, tak hovorím, ešte mi varil teplú vodu v hrncoch, mi doniesol, hovorím, že zohrej mi vodu, lebo ja sa musím umyť. Takže som sa umyla a tak ďalej, sme sa nachystali a vlastne, keď ti otečie plodová voda, tak mi bolo povedané, že teda do 2 hodín, alebo po 2 hodinách v tej nemocnici už byť. Čiže neviem si predstaviť teraz letieť kdesi mimo, hej, to už jedine len kdesi v nejakej inej nemocnici v inom štáte, tam ostať mesiac pred porodom bývať. No, asi. Takže neviem. No, ale to sa budeme musieť niekoho spýtať. To sa budeme musieť niekoho spýtať. Áno. Takže som sa teda spakovala, šli sme tam, bol spln. Si pamätáš? Áno, lebo akože fakt obrovský mesiac a kosa strašná. Hej. A aj snežilo troška. Takže bolo akože ako deň, tak preto to mám v pamäti, že bol ten spln. Tak sme teda nabehli tam, po 2 hodinách, to boli 4 hodiny ráno a prijali nás s tým, že som prvorodička, takže mám čas minimálne 12 hodín. Že teda akože nemusíme sa nejako plašiť, že či teda ide byť otecko pri pôrode, že áno, no tak ten má ešte čas, môže ísť kľudne domov. Tak ten išiel kľudne domov celý rád, lebo predtým deň nejak boli si čo si oslavovať, už si nepamätám presne. No. Ako ho poslali domov? Že tam nemohol... Ho poslali domov, akože. A on rád. A to boli nejaké 4 hodiny ráno? Či aspoň oddychne. 4 hodiny ráno, áno. O 2 ráno mi odišla tá voda a o 4 sme boli tam. No, tak máte ešte za nejakých 12 hodín, to ako nemusíme plašiť, tak choďte kľudne domov, oddychnite si a už keď to začne byť akože vážnejšie, tak vás zavoláme. Tak ja som teda v tom... A ako je to ešte s týmto oteckom pri pôrode, že nejak som počula, že sa teda nejako dopláca na to, alebo za to teda ešte stále to tak je, že sa pripláca, že keď chceš byť pri pôrode? My sme platili, vlastne my sme neplatili nič. Nie, už hej? Nie. Viem, že sa platila epidurálka, že sa platila, ale ja si nepamätám, my sme neplatili nič a za ocina vlastne tiež nič. Len bolo treba spraviť ten pôrodný plán a to sa vlastne donieslo do nemocnice a tam si ty máš možnosť akože napísať, že čo si želáš. Áno, len lebo viem v minulosti niektorí teda hovorili, že sa muselo doplácať nejakých 100 eur, keď chcel byť otec pri pôrode, takže ak to odstránili, tak to teda je super. To si ja neviem o tom teda. Hej. Čo sa? Nie. Takže on v podstate išiel domov a ja som ostala na tom boxe, vlastne tu sú 4 boxy v nemocnici, kde máš vlastne kozu, hej, aj nejaká vaňa tam je, feedlopty a sprcha a takéto. Takže jeden bol, alebo 2 boli také, že boli vlastne 2 ženy, ak si to dobre spomínam, teraz už si to ani moc dobre nepamätám. A jeden bol taký, že som bola sama. A bola tam aj teda tá sprcha. No a ja som bola rada, že som vychytala ten, tak som si akože bolo 4:30, tak som šla do sprchy. Bola teplá voda? To si už nepamätám, ale viem, že o 5:00 som si už hovorila, že čo to teda ideme, tak asi by bolo treba už niekoho zavolať, lebo mi je nejak fakt divne. Tak oni ma nehali akože samú, hej, že... Ak nikto ťa nekontroloval?
nepamätám si to, že by ma niekto prišiel skontrolovať. Bola som v tej miestnosti vlastne, kde bola tá sprcha. No a oni rátali s tým, že jednoducho máme čas. Takže bolo tam, hej, že ja neviem, vyjdeš cez dvere, také tie otváračky a že oni sú tam. Hej, lebo však tam sa fungovalo. Len proste, však som tam bola pol hodinu. Pol 5. No o 5 už som za tú hodinu, už som pišťala, však keď som prišla, tak ma samozrejme prezrela doktorka a povedala, máme čas. No a o 5 už som teda rátala tie minuty, že sa to nejako zužuje. Tak som o 5:30 vyšla z toho boxu na chodbu, čo oni v podstate zakazujú, že nemôžeš vychádzať odtiaľ, behať po chodbách. Ako ich máš zavolať potom? No, neviem, či tam bol nejaký telefon, ale ja som si nikdy nič nevšimla. No, takže ja som vlastne vyšla na tú chodbu, čo teda sa nesmie. Chodbu teda, neviem, som to vysvetlila, to je ako keby taký apartmán a rozdelené 4 izby. A teda ty prídeš do tej spoločnej chodby a hovorím, že teda sestrička, tak prišla, že čo sa deje, hovorím, no tak ja už som teda v nejakom takom štádiu, sa mi to zdá akože hodne už pokročilé. Už to vážne, že to je nejak skoro a tak, ja viem, áno. Tak počkáme do 6, kým sa vymenia smeny a že ma pozrie doktorka druhá. Hej. Tak bola 6 hodina, zmenili sa teda tie smeny a pozrela ma pani doktorka. A no tak už ste, hej, si nepamätám koľko to, 4 cm či koľko, že to už vyzerá, že teda začíname. Tak pozreli si teda ten papier, môj porodný plán, že teda chcem mať tam otecka. Hej. Tak sa ma pýtala, tam som vtedy zaregistrovala, že porodná asistentka, teda tá nejaká tá sestra, ona to so mnou preberala, či chcem epidurálku, že treba teda anesteziológa informovať hodinu dopredu a takto, tak vravím, že rada by som, keby bol strehu, že by som akože aj bez, ale zatiaľ, čo cítim, tak ako asi, ak to pôjde ešte gradovať, tak chcem. No a vy tu chcete mať otecka, no tak mu volajte, tak som mu volala o 6, si pamätám 6-5 asi. Hej. A čo, ja vravím, no už sa hýbaj. Že už ideme na to. Čo? Však ma poslali domov po 4. No, tak nabehol a už to potom začalo, no. A skončilo to 11:05. Do obeda? Do obeda. No, tak to nebolo 12 hodín. No to nebolo 12 hodín. To bola rýchlovka. Akože celkom... A mal si nejaké komplikácie? Či to viac menej bol taký... bežný, jediná rýchly. komplikácia bola, ktorú som ja vnímala, teda ja som si tú epidurálku aj dala pichnúť nejakej 8, ktorá vlastne účinkuje nejakú 1,5 hodinu, mi bolo povedané, 2. Tak tam som si oddychla, tak vravel aj partner, že už bolo aj reči so mnou trošku, že sme si vymenili pár informácií normálnych. No a potom to zase začalo, teda. Že s tou epidurálkou som fakt cítila len nejaký taký tlak. A mala si tam aj tú dulu? Nie, ona nebola. Nebola pri porode. Takže bolo to rýchle a problémy neboli žiadne. Iba teda, keď začala tá epidurálka, teda prestala účinkovať, tak to už bolo, tuším, 10:30 a už mi odmietli pichnúť ďalšiu. Čiže už som išla, ako keby už povedala, že už musíme už len tlačiť. Čiže tú polhodinu nejakú som sa pokúšala a to si pamätám, že už som myslela, že už proste už to nedám. No, tak ako si pamätám, že keď som šla rodiť, tak mi vravala partnerová mamina, že takto ti poviem, keď budeš cítiť, že ideš zomreť, tak vtedy to príde. Vtedy sa narodí. Áno. A vtedy som fakt cítila, že už odpadnem a robte, čo chcete, alebo ja už proste nemladzem. Že jednoducho nie. No a vtedy sa ma opýtala tá sestra, že či by mi mohla pomôcť nejakým tým chmatom, neviem ten názov, že mi chytí to brúško, teda to dieťatko nejako potlačí. Že aby mi pomohla. A ja však áno, nevládzem. Prosím, hej. Jednoducho už nevládzem, už som
Ja som mala pocit, že tam mám obecenstvo asi 15 ľudí, že sa prichádzali pozerať, lebo asi som moc to nejako prežívala. Neviem, či je také, že pôrod, že moc prezýva niekto? Ručala proste, že jednoducho už fakt nevládzem a dávala som do toho všetko. A sa mi to proste nejako nedarilo. Tak mi pomohla a to fakt trvalo možno, že sekundu, dve, čo ho chytila tak nejak, hej, v tom bruchu a potlačila. Vyšupla ho von, hej. A už to... Lebo on sa mi stále vracal, ako keby tou hlavičkou, že stále... No, tvrdohlavý proste. Hej. Až do dnes. Hej. Tak on... A už bol tam. A už vyletel. No. Už bolo. A pristal mi, dala mi ho. Pani doktorka mi ho dala. Sestrička ho proste naštartovala, vyletel chmatom jak namydlený blesk a pristal kde? A pristal mi na hrudi. Teda dali mi ho potom na hruď a to si pamätám, že nezabudnem, že som sa pozrela na hlavičku, teda, že čo to tam mi položili. Hej. Že ako vyzerá to dieťatko, lebo som videla ruku, ako ho vytiahla vlastne pani doktorka, ako ho držala, tak som zbadala, hej, že je von teda. Hej. A potom mi ho dala na hrudník a som zbadala tak dokonalé ucho, ale ja som nevedela, že to je ucho. Iba som sa znova pozerala, že čo to je tak dokonalý slimačik proste. Hej. A si hovorím, že čo to je, že wow, že to je to malé uško, také malé, proste dokonalé, že to je skvelé. No ale potom ho museli zobrať, lebo sa napil plodovej vody. Aha. Tak ho išli riešiť akože no, z toho bola akože moja budúca svokra, možno raz. Si myslím, vycítila som, že ona z toho asi pochopila, že asi bolo dobre, že sme boli v tej nemocnici, no, že akože potrebovali vyťahovať tú vodu z tých pľúc. Potom bola aj v inkubátore chvíľu, takže nejakú dobu som s ním nebola, až si za nejakú, ja neviem, 3/4 hodinu ho doniesli ukázať a potom ho znova odniesli preč. Aha. No. A potom kedy ti ho vlastne doniesli? A potom ho doniesli, ja som išla na izbu a som si pospala a doniesli ho večer, po nejakej 7 asi, si tak spomínam, že mi ho doniesli na chvíľku a zobrali ho zase preč na noc. A akože zobrali preč? Zase do toho inkubátora. Je do inkubátora. A na druhý deň znova mi ho doniesli, tuším, už ráno, že aby som sa teda starala už. A zase ho zobrali potom večer v noci zase do inkubátora. Hej. A už tu 4 dní je si v nemocnici, teda ja som bola, aj sa býva 4 dní po porode v nemocnici, tak už potom už aj spal so mnou na izbe. Tie ďalšie 2 dní. Tie ďalšie, no. A vlastne, ako ho krmili? Si ho kojila? No, nekojila. Že som mala zlé akože bradavky, alebo ako by som to povedala, že mi to teda nepôjde, tak som na druhý deň ešte písala partnerovi, že nech ide zohnať klobučiky. Tak on vôbec nevedel, že čo to je. Hej, tak išiel ešte po pár vecí zhaňať takto. Takže sme to skúšali cez tie klobučiky, ale to vôbec ako nejak nešlo. Tak umelé mlieko. Hej. A oni mu ho vlastne sami ako keby nedali? Dali, lebo som nejako, že nemal nič, hej, že ten prvý večer, keď mi ho doniesli, tak som sa snažila to kolostrum akože nejako tam získať, teda neviem, či teda niečo aj vôbec, ale myslím si, že hej, ak si spomínam, že niečo tam šlo a že to stačí v podstate len akože hej, iba tak omazať. Tak nech má nejaký kontakt. No a fľaška. Fľaška, no. A potom raz Vary prišla laktačná tam v nemocnici a že proste čo to je, tak mi natiahla tú bradavku, že jednoducho, že ich mám zle, že si ich mám naťahovať, že to mám proste nejako skúšať ale ja som nevedela, ako proste. To je rádio, nie? To nikto nejak, vieš, predtým som to počula prvý raz, že zle, to som tam naťahovala. Ja mám tiež zle, akože, ale ja som nosila napríklad nedala, tak ja som sa také klobúčiky ešte pred pôrodom. Akože, že v podprsenke, že dá si do podprsenky proste a na nejakú dobu v tým chodiť, že aby sa vyformovali, lebo akože v podstate mám ploché, hej. Že tie bradavky, že sú ploché, tak tým pádom to decko nemá sa na čo natusnúť. No, nešlo, bolo to ťažké. A potom vlastne on aj slabo jedol,
Takže tam to bolo s ním také trápenie. A keď sme prišli domov, tak potom vlastne dlho bolo trápenie s tým kojením. No ja som mala mlieko možno 4 mesiace, 5 asi. No. A to kojenie asi, alebo dojčenie teda, lepšie povedané. Môžeme inokedy prebrať. Páči sa vám tento podcast? Dajte nám like a sledujte nás na 2 matky, 2 svety. Nenútené rady a podanie našich osobných skúseností, ktoré vám možno pomôžu, inšpirujú vás alebo pobavia. Ale tak si spomínam ten porod, akože to bolo rýchle, no. Rýchlo, kaj. Rýchle, no. Dneska to už vidím tak, možno, že vtedy to bolo ináč, že to bolo pre mňa ako 3 dní, ale... Hej. Ale keď som si to potom zrátala, že fakt malo hodín to trvalo. Teda. No, celkom v pohode, myslím. No. Nie až také dlhé. Ako? U teba? No. Čo viem, no. Tak. No. Vás to bolo... Zaujímavé. Pri tom prvom. No, pri tom prvom, no. Pri tej prvej. Žena musí potrápiť, vieš, ako. Áno. Tak, ja som vlastne rodila tým, že som bola po umelom oplodnení, tak mi sa toho akože, neviem, či boja, alebo ako neviem, či je to správny výraz, ale oni v podstate ťa chcú vyvolať pôrod už v 38. týždni. Že proste nechcú riskovať, že to dieťa bude do toho 40. týždňa, že teda keď už ten človek podstúpil akože to umelé oplodnenie a tak radšej to chcú skorej, kým to dieťa je akože v poriadku a proste ten pôrod chcú vyvolať. Čo ja som akože teda moc nechcela, no ale potom nakoniec tým, že mala tú plodovú vodu nízku, tak mi už potom v 39. týždni odporúčili, že teda už by bolo dobré teda akože vyvolať pôrod, tak ja som sa v podstate na to aj tak akože naladila, kvázi, že dobré, takže teda ideme na to. No a že teda nech už to mám za sebou kvázi. No a takže tak vyvolali, ja som pôrodný plán teda mala tiež taký, že som chcela prirodzene rodiť, tiež partnera pri sebe a takéto veci. No a u nás vlastne tá pôrodnica, vlastne ma prijali ráno, tam ešte neviem, nejaké vyšetrenia robili alebo tak, dali ma takú provizornú izbu zatiaľ, lebo na tej pôrodnej sále zrovna menili svetlo. Tak niečo tam montovali, tak som tak chvíľku bola tak inde, v takej izbe iba. No a vlastne bola tam teraz so mnou tá moja midwife, boli tam sestričky, dáš sa vlastne do plášťa, hej, doniesol, muž by bol zobrať ten môj kufor. No a vlastne potom mi začali, by som povedala, že o nejakej asi 11, po 12 mi začali kvapkať ten oxytocín. No a, alebo ešte skôr, neviem, či o 10, tak nejako. No a v podstate ešte môžem povedať, že nech ide, však kľudne, ja som bola v pohode, som tam však čo ležala, nič sa nedialo, hej. No a tak po nejakej hodine, myslím, tak nejako som ho poslala, že ako sa najesť na obed, hej, že v pohode, však nič sa nedieje. No on sa vrátil po nejakej asi pol hodine z obeda, no a ja som už akože fučala, by som povedala. Začal vlastne ten oxytocín teda zaberať. Áno, muž za pol hodinku sa vrátil, ja už som teda skackala na lopte, fučala a tak. No a vtedy už teda odišli z tej pôrodnej sály, domontovali, tak ma presunuli na tú pôrodnú sálu. No a v tom čase ja som vlastne nemala nič ešte a ja som chcela ako teda ten prirodzený pôrod. No a tak asi o 12, keď už som sa presunula na tú pôrodnú sálu, tak im hovorím, že dajte mi niečo, proste, hocičo, niečo, že chcem tú epidurálku, či čo, proste. No a oni takí, že no, že dobre, že zavolajú toho anesteziologa. Takže dobre. Po nejakej, že kde ten anesteziolog, asi po hodine alebo po pol hodine fúčania, že či nechcem ten plyn skúsiť, tak to som skúsila a to mi proste zle bolo z toho úplne navrácanie, že to nechcem, to mi to nedávajte. Proste žiadna úplne... dobrá nálada? Nie, žiadna dobrá nálada, mi bolo navrácanie z toho úplne celé zle. Hovorím, dajte mi niečo, kde je ten anesteziolog? Proste, že on ide a hovorím, že a odkiaľ ide? Že koľko ide? Z Halifaxu, či z Toronta, či odkiaľ ide?
proste ide, že je na operačke. No lebo samozrejme v tej nemocnici mali len jedného anesteziologa. Hovorím, katastrofa, že, a to som nevedela vtedy. No a hovorím, že no dobre, ide, že tak niečo mi dajte, tak potom mi švihli nejaký fentanyl alebo nejaký, že som potom zistila, že to je nejaká droga, neviem, či Michael Jackson z nej nezomrel, či čo. Pozerám, že mužovi, keď povedali, že čo mi dajú, tak on iba na nich tak kúkol, že či je to bezpečné? Čo to? Čo je to ide nadrogovať? Že dajte mi, tak mi dali, tak som akože dobre, akože nejakú chvíľočku bolo dobre. Potom zase prešlo akože nejaká doba, zase bolo zlé. Proste a takto som viac menej mi dávali tieto veci asi 6 hodín. A po 6 hodinách akože keď som už fakt sa pýtala, že kde ten anesteziolog, proste po 6 hodinách konečne prišiel ten anesteziolog mi pichnúť tú epidurálku. Čiže ja už som vtedy bola, myslím, že keď prišiel, tak už som mala nejakých 7-8 proste centimetrov, alebo prstov, alebo čoho to, proste otvorená. A myslím, že ešte keby prišiel neskôršie, tak už akože porodíš aj bez. Už akože asi by mi ho ani nepichli. Tak oni mi to potom, tak oni mi pichli tú epidurálku, čo ja som vtedy okamžite zaspala, lebo som bola úplne, že odpísaná, proste z tých v podstate o 10 začalo, povedzme, že mi začali kvapkať, ale hovorím, že tak preto 11:30 to začalo byť také už intenzívne a som sa skúšala aj sprchovať, aj kadečo, proste nič mne nezaberalo. Tá moja midwife tá skúšala kadečo, hej, rôzne tlakové body, ako aj proste nič, ja som bola úplne ako stratená som bola ako z tohto hľadiska, že ako to, neviem, mi to dýchanie to mi akože až tak nevysvetlí, že však budem vedieť, ako mám dýchať, však čo dýchanie, však dýcham, hej, nádych, výdych, človek vie ako dýchanie, čo tam dýchaním, hej, no a ale proste nič, tak hovorím, že a ja som hovorila hlavne, nech mi, toto tiež môj muž mi tak zvykol, že veď moje telo je akože na to, vie, čo má robiť a tak, a hlavne mi nehovor, že moje telo je kvet, ktorý sa otvára, lebo ti jednu strelím rovno na tej sále, hovorím, žiadne takéto veci, na mňa toto neplatí proste, hej. Hovorím, že toto na mňa neplatí, tak hovorím, že ak mi toto povie, že na mieste ti tam strelím, proste ja si vybavený. Že ti teraz skáčem, ale som počúvala teraz nedávno Saifu a rozprával, tiež bol pri porode a hovorí, že dám radu mužom všetkým, ktorí budú pri porode, ty len buď ticho. V rohu. Nerieš, nevstupuj do toho. Áno, presne tak. No a potom vlastne, čiže tak akože tie 6 hodín bolo fakt, akože pre mňa to bolo peklo, takže keď mi konečne pichli tú epidurálku, ja som ako fakt odkvecla. Proste úplne, že som bola vypnutá, lebo bola som strašne vyselená. A vlastne, takže to som ma tak akože odkvecla na chvíľku, no a potom teda však som sa nejak tak zobudila, hej, som si poriešila tie faktúrky medzi tým, čo bolo treba, e-mailiky a tak. Pustila som si teda nejaký seriál, hej, ale zase sa to začínalo trošku zintenzívňovať, hej. A najlepšie prišli svokrovci, doniesli akože mužovi nejaké jedlo a tak, ale to prišli tak ešte pred tou 6, ako som mala tú epidurálku a že či môže ísť akože si zobrať to jedlo. Ja že nie, nesmie nikam ísť, proste tu buď, tu stoj, proste akože nič. No a takže tak, no a potom vlastne totiž ja pri anestéze, keď som mala predtým anestézu, tak mi klesol strašne tlak, nízko. To vlastne, keď mi odoberali tie vajíčka pri tom umelom, tak som mala takú anestézu a v podstate ja som potom musela mať infúzku, lebo mi ten tlak mi klesol na nejakých 60 na 40 alebo čo, čiže ja som hovorila tej svojej midwife, že vlastne mi klesá tlak pri tej anestéze, takže no ja som bola, potom keď som mala tú epidurálku, tak ja som bola akože taký nekomfort
akože strašne nekomfort, ale nie z toho pôrodu samého o sebe, ale proste hadička, lebo bolo strašne treba cikať, hej. Čiže hadička. Potom som mala tú epidurálku pichnutú. Potom som mala proste všade hadičky, všade proste na ruke som mala lakomer, ktorý každú chvíľu mi meral tlak, hej. Proste keď som tým blbo pohla, tak potom ja mám také žily, proste mi vždycky hovorili, že žily ako princezna. Takže som mala tú kvapavku zapojenú, proste nie tam, kde sa normálne, ale proste v ruke, hej. A ako náhle som sa pohla, tak to začalo hulákať, že to nekvapka. Takže to hulákalo, dávam hadička, všade samé hadičky proste. Nemohla som si muža poriadne chytiť, že jednoducho, že kde si ho mám chytiť, aby som ho proste mohla držať. Tak som bola taký strašný nekomfort som mala pri tomto prvom pôrode teda. No a vlastne, čiže mne hadičky húkali, všetko pípalo dokola, no a potom sa to zase teda zintenzívnilo. No ale mne oni vlastne už o nejakej 7, vlastne chvíľku potom, ako som si oddychla z toho epidurálku, tak mi hovorí, že nech skúsim teda zatlačiť, lebo ja som sa otvorila na nejakých asi o 7,5, trebárs, 8 a ďalej som sa nejako neotvárala. Takže oni, že nech skúsim trocha potlačiť, že proste, že aby som viacej akože otvorila sa, nejako dávala mi tam nejakú masáž, aby sa trocha viacej otvoril ten krčok a tak tie pôrodné cesty, alebo neviem teda ako odborne sa to volá. Takže ja som inak v podstate tlačila od 7 večera pomaly, alebo od nejakej o 7:30 som proste tlačila. Ja hovorím, že som po tom pôrode som nechápala, že keď niekto povedal, že na 3-krát zatlačil a bolo odrodené, lebo ja som asi zatlačila 150 krát, hej. Ja som proste furt tlačila, niekoľko hodín som furt tlačila a proste... To by som nedala asi. No, potom vlastne, ja som tlačila normálne, že niekoľko hodín som tlačila a potom mi vlastne tá epidurálka prestala zase účinkovať ako keby. To som ja chytila vtedy už potom hysák, lebo to už bolo asi nejakých 11 hodín proste, vieš, čiže ja som už v podstate 12 hodín vtedy už bola v tom všetkom. Takže som chytila vtedy taký úplne hysák nejaký, že zase všetko to cítim a proste všade hadičky do toho. Ako nemyslím, že by som tak zhysačila, keby, že nemám všade tie hadičky a taký nekomfort, ako sa človek ani pohnúť nevie a nič. A tak to epidurálko dobre, ale proste jedna hadička, druhá, to bolo hrozné. Takže potom teda mi dali ďalšiu a keďže tak sa kúkali po sebe, že asi by mi už nemali dávať, lebo už som bola tak ako neviem, či na nejakých 8,5, hej, ale proste, že asi potom, neviem, no tak, ale nakoniec, že neskoro, hej. A tak mi to dali, ešte mi niečo dali teda. Ja som zase ma vyplo na nejakú dobu, bol kľud, hej. Takže kľud chvíľa, proste si tam všetko pípalo, ťukalo. No a potom po polnoci, lebo však oni mi vlastne medzi tým aj museli plodovú vodu prasknúť. Čiže mne vlastne, keď mi ráno, hej, akože keď sa tá plodová voda praskne, tak oni do 24 hodín sa to dieťa už musí narodiť potom. Lebo tam je potom nejaké riziko, alebo neviem čo. Takže nepamätám si presne, kedy mi ju praskli. Myslím, že keď sme prešli z tej jednej izby na tú druhú izbu, tak vtedy mi ju praskla tú vodu, čo väčšinou sa zintenzívni všetko, čo sa aj teda zintenzívnilo. No a potom vlastne, keď bolo nejakých 12 hodín, alebo tak už nejaké šichty sa menili proste, tak potom už akože ma tak viac menej trošku zobudili, že už teda asi by sme mali niečo robiť s tým. Tak zase sme teda išli na to a vlastne ja som mala pocit, že mi tá epidurálka nefunguje na jednej strane, potom ma otáčali na jednu stranu, tam proste nejako blbo pípalo, tak zase na druhú stranu späť, že to takto nie. Vlastne obidve moje deti v podstate mali tú sondu na hlavičke, ako zo spodu, cez moje časti, na tej hlavičke, aby ten tep ako srdce, lebo nevedeli im to inak namerať. A do toho pri prvej som mala ešte placentu vpredu, čiže ja som mala čiže ja som ma necítila až tak všetko, tie kopy a tak, lebo som mala tú placentu vlastne vpredu brucha, nie vzadu, väčšinou vzadu na boku a tak som mala tú prednú. No a takže to mal na hlavičke, že aby srdiečko dobre monitorovali a všetky tieto veci, čiže v podstate na hlave. No a vlastne potom sa to tak už akože riadne zintenzívnilo, lebo vtedy už akože že mám teda začať tlačiť, tak som zase tlačila 1500 krát
Ja si myslím, že som sa nikdy úplne neotvorila. Myslím, že som bola na nejakých 9 maximálne otvorená vtedy. No a proste som furt iba tlačila. To je zaujímavé, že nikde nejak nezobrali odtiaľ, že na nejakú inú metódu. No nie, tak lebo stále to bolo ešte v rámci akože toho. No a potom v podstate nastal taký moment, že to bolo už nejako pol jednej vlastne. Keď sa mala narodila, bol tak nejakých 12:45 alebo nejakých 40 sa narodila, 35-40. No po polnoci sa narodila, no a vtedy vlastne, oni už tak okolo tej polnoci začali tak akože sa rozhýbávať, že teda už nejak sa mala narodiť a tak potom hovorím, že som tlačila a potom zrazu, ja už som bola strašne však vyčerpaná, proste už som mala všetkého dosť, unavená, že nevládzem, že to proste už nedám a tak a že nevládzem to tlačiť, hej, ja neviem a však bolesti všetko, no a do toho tam vlastne však mala som tam toho muža a do toho tam zrazu strašný taký ruch, hej, strašne veľa ľudí tam zrazu pobehovalo, ja som tak iba kúkala, už iba taký, že zavoláme ten tím, tá moja midwife hovorila, že nie ešte. Teba, hej, že behalo veľa. Áno, všade behali ľudia, zrazu, že zavoláme tím, že nie, zrazu nejaké pípačky, do toho môj manžel na mňa, že tlač, proste úplnou, proste panika v hlase, že proste, že tlač, ako a ja vtedy, keď som videla tú paniku, lebo on toto všetko tam ako tiež videl, počul, že zavoláte tím, toto, hento, tak ja som vtedy vlastne ako keby tak riadne proste zatlačila a mala sa proste narodila. Ale akože nevyslovene to, že som tú paniku v tom jeho hlase proste úplná panika, tak vtedy proste ja som ako tak akože z posledných síl proste všetko nazbierala a proste ona sa vtedy narodila. Akože a to bolo tak vlastne, oni mali nachystaný už tým na to vakuum, alebo ako to vyťahujú tie deti, hej, lebo sa mohla zaseknúť v tých cestách tam a no. Takže tak bol môj prvý pôrod, takže potom ona nevyletela jak namydlený blesk, ale sa vyslovene akože vytlačila, no ale všetko v poriadku bolo. Ako bolo to fakt, by som povedala, že pár sekúnd a už by asi volali ten tím teda, lebo ona teda bola tam, kde si medzi. Hej, zaklísna, kde si nešlo to. Ale potom teda už vyliezla, tak už potom ju dali na mňa. Tiež vlastne všetky tie klasické bonding odvážili len. Pamätám si, že v tomto, že ja som bola strašne taká, že dali mi ju na mňa, ale ja som bola taká, že čo mám, ja som bola strašne unavená proste, že čo mám teraz robiť, že tak nech ju zvážia, alebo ja neviem, že proste tak sa ma potom pýtala, či som aj placentu vidieť, tak mi ukázala placentu, hej, pozrám, že tak chápem, prečo som nič necítila proste počas toho tehotenstva, tie pohyby až tak. No a ona vlastne tak potom ju zvážili všetko, ja som vlastne musela ísť na záchod, hej, lebo ťa tam postavia tiež a ideš na WC, musíš to absolvovať a potom vlastne, mňa ešte predtým teda, ako som šla, tak ma šila, mala som vlastne nejaký 1 centimeter na trh, takže nejaký steh. A pamätám si, že ma šila a ja už som tam akože na tom stole, že ešte dlho, že to ma stála tá moja midwife, všetko inak táto moja midwife, s tým, že ona tam mala ten tým, sestričky, aj všetci tam boli po ruke, ale že ona to všetko tam... Ona to viedla, mala sestričky normálne k dispozícii, akože sestričky normálne ona viedla, sa tam striedali proste a takto, ale ona bola tá hlavná a mala tam tú lekárku na konzultáciu. Mala ju tam proste akože na zavolanie kvázi. Hej, takže keby bolo treba, no. Takže nakoniec to všetko akože dobre dopadlo a ja si pamätám, tak to ma šila, tak som mi tak, že nech už že ma došije, lebo už som mala pocit, že strašne dlho, proste som bola taká unavená. Ja po tomto prvom pôrode, ja som vyzerala, ako ma vlak prešiel, akože úplne hotová, nič, akože som nezvládla nič, ja som bola taká vyselená, unavená, však som rodila teda. V takých hodinách. No a potom teda asi nejakú hodinu na to ma teda odviezli na izbu. Asi si aj držala brucho? Musela si držať brucho? Nie. Nie? Nie. No ešte tú placentu som samozrejme porodila, ale nie. No a odviezli ma na izbu aj s dieťaťom a hotovo, staraj sa. Ja som hneď mala, že proste hneď mi dieťa nechali vlastne pri mne. No ale to asi rozvediem v nejakom ďalšej epizódke o tom, že
že ako to tam bolo v nemocnici, ale ešte zašprtnem to bola taká rýchlovka, teda druhý pôrod, keď som vlastne rodila s Markusom, čiže môjho syna, a to bolo, že 101, že táto Anabel ma fakt akože zničila a ničí doteraz, hej. No, je to ale synátor, akože to isté som mala, to isté tiež vyvolávačku, ja som akože, tiež mi vychádzal krásny dátum, že 22. Nie, že či nechcem ísť akože, dá sa, že ma vyvolajú, ja že pôjdem prirodzene a či nechcem ísť 22.2.22. Hej, a ja som vlastne rodila 26., čo mal termín. A keďže ja som strašne nechcela byť vyvolaná zase po prvej skúsenosti, tak som hovorila, že ja si radšej ešte počkám chvíľku, že či teda náhodou nepôjde. No a v podstate dobre, že som počkala, lebo ako nešiel prirodzene teda, ale tú sobotu som mala teda, že teda pôjdem na vyvolanie, tú sobotu, tak sme išli do nemocnice, chodila som už vtedy každý deň kontrolovať všetko OK a oni teda, že no tak čo teda, že by teda oni odporučili, že už to ísť, a ja som už bola taká nastavená, že už to akože ten každý deň chodiť do tej nemocnice, že áno, nie, to už bolo pre mňa strašne psychicky vyčerpávajúce. Tak už som hovorila, že už idem a že už dobre, už má termín, tak už tak to už zvládnem nejako, ten zase vyvolanie toho pôrodu, že už zase ísť domov a zase sa pripravovať ďalší deň by som to už asi nezvládla psychicky. No a potom vlastne hovorili, že tak mi dali konzultáciu, no a pri ňom vlastne najprv som mala toho streptokoka, tak som mala 4 hodiny nejaké antibiotika, infúzku, čo keď matka dvojročného dieťaťa, to bol veget. Zrazu som si oddychla v nemocnici, že rodiť, hej, vegetík, no a že sama tu si môžem čítať časopis, nikto po mne neskáče. No a potom vlastne prišiel muž po tých 4 hodinách, oni vlastne mi začali ten oxytocín dávať o nejakej 4:00 po obede. O 10:00 som začala, 4 hodiny mi išiel, teda to bolo nejaké 2:00, mi išla tie antibiotika, potom už nejaké 3:00, 4:00 mi začali ten oxytocín a nič. Ja som v podstate do 8:00, nič, som sa prechádzala, kecali sme, stávky sme robili, náladička parádna, proste medovničky me papali, alebo keksiky, hej, to ešte medovničky pri Anabel som rozdávala všetky medovničky, lebo som deň predtým piekla. Takže, ale pri tomto zase keksiky, sme si robili stávky, že kto, proste úplná pohodička. A to ste boli na porodnej sále? Áno, ja s mužom a sestričky sa tam striedali. A tá moja midwife sem tam prišla skontrolovať, ale tak ona odbiehala. No a potom v podstate oni asi tiež zase čakali, kým sa týmy vymenia. A ja som samozrejme v sobotu som rodila a hovorili mi teda, že ja som sa hlavne pýtala na toho anesteziologa, aby zase z toho nešiel pomaly z Vancouveru 6 hodín, či koľko. Človek mal pocit, že fakt ide z druhej strany Kanady. Hovorím, že ten anesteziolog, že bude a že áno, že hlavne sa uistíte, aby bol na dráte. Že keď ho budem chcieť, nech príde. Áno, že jediný, s kým súťažím, že je sobota, že jediný, s kým súťažím, sú autonehody. No skvelé. To ma veľmi akože potešilo, hej, že ja teda akože súťažím s autonehodami o anesteziologa ako vynikajúce, ale nevadí teda, tak žiadna autonehoda nebola. No takže oni potom, takže som sa 4-krát furt pýtala, že a ten anesteziolog ako, dali ste mu vedieť, áno, i čaká, on býva 5 minút, dotiaľ to pribehne hneď. Dobre, no tak v podstate o 9:00 si pamätám, že o 3:45 na 9 mi vodu praskli a to sme išli z 0 na 100 za 15 minút. A to som ešte teda dýchala, kračala, skúšala. Od 9. že zavolajte toho anesteziologa teda. Nech už teda môže prísť. Dávame plyn, hej? Už môže prísť, kľudne. Hneď. tak už prišiel anesteziolog a prišiel 9:15, hovorím však že 5 minút býva odtiaľto. Tak mi pichol tú epidurálku, dobre. Ako tiež cez chrbát? Áno, normálne, klasicky, hej. Takže dobre, hovorím, fajn, tak pichol epidurálku, lenže tak čakali sme a nejak si stále nič. Ja som akože stále mala dosť bolesti. No a potom on nejaké pol hodine hovorí, že už by som akože, malo by to už zaberať, že by som nemala mať také bolesti a to mi vtedy muž hovorí, že je nejakých 10 hodín. No dobre. No, že či to ešte prepichneme. Že no tak, že znova. Že možno mi to nepichlo dobre, alebo čo, že proste keď stále mám také bolesti. No ja hovorím, že no dobre, tak ešte to prepichneme.
tak to ešte prepichovali, no a vlastne už v tomto ja som mala vlastne už všetky tie intenzívne bolesti, ale ja som vlastne, ako to začalo, že mi praskli tú vodu, ako začalo to byť intenzívne, som vlastne zavrela oči a fučala som si, proste som to dýchala a čisto iba dýchala. Nemala som všade hadičky, vedela som muža držať za ruku, čiže som bola úplne akože v takom inom kľude. Áno, nič ma tak ako nie to. Si sa mohla fokusovať. Áno. A čistý, a to honové, že to bol čistý akože fokus, čistý, že som bola úplne na dýchanie a proste som si tam fučala a ja som hovorila tej svojej midwife, že proste, že keď budem rodiť, hlavne nech mi teda nehovorí tieto kvety, počúvajte svoje telo, lebo ja aj pri tej Anabel som nevidela, že kedy mám tlačiť, že tak, keď treba tlačiť, tak tlačte, že ja neviem, kedy mám tlačiť, že tak mi povedzte, kedy mám tlačiť, tlač, netlač, proste, že nehovorte mi, počúvaj svoje telo, lebo to pre mňa nefunguje. Tak som jej predtým aj pred pôrodom povedala, že proste Janet, prosím ťa, že ty mi povedz, že ja som manažerka, ja ti spravím manažment, ja ti spravím marketing, ja ti spravím účtovníctvo. Dobre, toto ja viem, ale ja neviem, čo mám robiť, keď rodím. že ty si expert, tak proste ty mi povedz, takže tlač, netlač, dýchaj, nedýchaj, direktívne. Proste to na mňa funguje. Žiadne také, že počúvaj telo a keď sa ti zdá, že treba tlačiť, to proste ja úplne že 0 bodov. Takže veľmi pomohlo toto, lebo fakt akože tiež mi ona proste uvoľní sa, dýchaj, toto rob, hento rob. Takže naozaj to bola úplne iná atmosféra. No a v podstate potom o nejakej, mi prepichli tú epidurálku, si pamätám, prešla nejakých 15 minút, stále to nebolo také, že by mi to zaberalo, tak mi hovoria, že tak pretoč sa na jednu stranu, ja som sa pretočila na pravý bok, potom, že nie, späť, lebo začala malý pípať moc, tak je, že späť a potom zrazu som sa pretočila späť teda, že tak nie, že tak ona ma skontroluje a potom, že tak poďme tlačiť a ja, že akože ideme zase to akože robiť tú prax toho tlačenia, ako pri tej malej, vieš, ako som tlačila miliónkrát. Skúšať si 6 hodín. Zase ideme si skúšať, ja už som videla sa tam na 20 hodín, hej. Že bože môj, že to teraz idem skúšať zase tlačiť, aby som sa otvorila. Robíme si generálku. Skvelé, zase, čo to zase budem ďalších 15 hodín, hej. Takže ja už ako na prášky z toho, no dobre, že tak ideme tlačiť, až dobre, tak som teda ako začala tlačiť. No ona, že no a ešte raz sa narodí. A ja, že čo? Tak som teda zatlačila, to som 3x na 3x zatlačila a ona, že a malý sa narodil. A ja, že čo? To bolo všetko, hej? A to bolo celé. A narodil sa o 11:00. Hej? Akože 11:07. Akože večer on sa narodil, večer. Čiže oni vlastne o 9:00 večer mi, alebo 3 na 9 praskli vodu a on sa vlastne o 2 hodiny neskôr narodil. Takže tá epidurálka vlastne nefungovala, lebo on už bol asi nízko. Už asi, no ale to je sranda, že si to ako už nechceli pichnúť, keby bol teda nejak už pripravený, lebo toto už potom nechcú. No to neviem, akože, ale toto práve, že v pohode, hej, pri tej Anabel to bolo inakšie a tam mi to teda dali, potom som to necítila, ani tie kontrakcie, preto som vás, tak mi povedzte tlač, netlač, preto to bolo také, ja som bola strašne frustrovaná, ešte nie, mimo tých trubičiek všetkých, z tých infúzií a proste všetkého. My som nevidela, kedy mám tlačiť a oni proste, tak mi potom som povedala, že potom, ja som to stále hovorila a niekedy ma nechápali, tak potom môj muž aj pri tej Anabel vlastne hovorí, že ona nevie, kedy má tlačiť. Jej povedzte, kedy má tlačiť, ona bude. Tak potom mi už hovorili, že sestrička dala vlastne ruku na moje brucho a začali akože mi hovoriť, tak teraz tlač, je kontrakcia, lebo ja som bola už out, už von zo všetkého, nič. No ale že sranda, že malá sa narodila a ona mala 3170 gramov, hej, a šili ma. A narodil sa Markus a mal 4400 gramov. Prosím pekne. A bez šitia. No tak to je húra teda. Som sa potľapkala. Zázrak. Som sa potľapkala. Super. No. A hovorím, po Anabelke, ako ma vlak prešiel a po Markusovi, ešte som v pohode vykračala. Ešte som si aj make-up spravila, vyzerám dobre. Čože? To si bola pravá americká matka? Áno, čistá. Pohodička, učesaná, umytá, všetko vybavené, akože hovorím, čo som ja vlastne riešila pri tom prvom? Tu nám dajte dieťa a ideme. Hej. No. Takže tak ešte tretíkrát potom, to už vie už úplne. 4 bodky, uvidíme. Úplne nacvičené by to bolo, no. Teda, tak to sa hovorí, že druhý je taký lepší. No, áno. Ako uko, ale že je rýchlejší. Bol, no. Takže tento bol rýchlejší. No. Napríklad moja sestra to nestihla, tá porodila v aute, takže...
Juj, no tak to by Takže som tiež to je chcela ďalšia počuť, story. že čo to muselo byť teda aj pre toho muža. Teda. No to bolo zaujímavé. To ako... Keď sme spolu sa ich nechcem na to pýtať teda. Zavoláme si ju do ďalšej epizódky nejakej. Áno, presne tak. Tá bude asi nasledovať. Áno. Ako prvá, možno. Áno. No dobre. No to je vlastne všetko. Finito. Deti boli na svete a išlo sa praktizovať. A išlo sa. Mamičkovanie. Mamičkovanie. Tak to si ešte potom rozoberieme. Tak zase na budúce. Áno. Dúfame, že sa vám náš podcast páčil. My sa už tešíme na ďalšie epizódy. Budeme radi, keď nám napíšete svoje skúsenosti alebo tému, ktorá by vás zaujímala. Info a kontakty v popise.